My ľudia jednoducho sme tak stvorení. Náš život dokáže v skutočnosti náplniť iba láska. A myslím, že takou základnou túžbou každého jedného z nás je práve toto. Milovať a byť milovaný. Lebo láska, keď človek naozaj vo svojom srdci cíti lásku a zažíva lásku, tak je niečo, čo nie sa necháva iba pre seba, ale čo sa dáva. My sa museli nájsť, my dva sme sa museli nájsť, zábory klady, vieme sa zladiť. My dva sme sa museli nájsť, my dva sme sa museli nájsť, myslíme vedno, vieme len jedno. My dva sme sa museli nájsť. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí. Láska sa márnivo nevypína ani nenadúva. Nie je dotieravá, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nezmýšľa zlo. Neteší sa z neprávosti, ale raduje sa s pravdou. Všetko vie zniesť, všetko verí, všetko úfa, všetko pretrpí. Láska nikdy neprestane. Milí Radoslava, Dominika, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo a práve teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Thank you.